to je tvoj homeboy, opak a vedľa mňa moje. Zdravíme ťa z rádia Hip-Hop 1992. Sú to už roky a my ideme ďalej. Sú to už roky. Pýtaš sa, prečo sme takí, akí sme? Pretože roky. Chceš vedieť, odkiaľ sa čerpá tá sila? No to sú roky. Niečo sa začne, niečo skončí dookola stále. Po celé roky. Keď sme začínali s rapom, ľudia krútili hlavou. Nechápali, o čom je tých tisíc barov, generácií barov. No my sme vedeli svoje a rokmi zo silných svalov vyrástlo množstvo talentov s vlastnou tvárou. Neriešili fame či reči, ako veľmi by chceli. Dreli a verili v zmeny, zmenili veci. Velili rozumu, neverili v prepich a neprecenili všetkých. Cenili veľkých, no verili v seba. Wow! A dnes robia hoci čo, vidím ich hoci kde. Kde sa ocitnem, žijú si svoj sen a život nepredajú o týždeň. Viem, poznám tie typy a keď ich stretnem, ich neobídem. Sú to už roky a my ideme ďalej. Sú to už roky. Pýtaš sa, prečo sme takí, akí sme? Pretože roky. Chceš vedieť, odkiaľ sa čerpá tá sila? No to sú roky. Niečo sa začne, niečo skončí dookola stále. Po celé roky. A veľa ľudí sa pýta, či tá sila skrytá v každom z nás vychádza von sústavne, či len raz za čas. Na to je jednoduchá odpoveď, vždy je to inak. Závisí to od času a jak vieš veci prijať inak. Mimochodom, prečo také oslovenie? Bo na roky merám svoje pôsobenie. To si človek môže určiť svoju hodnotu, cenu. Zober to, jak chceš, hlavne sa cítiť vpredu. Možno stokrát si si povedal, že sa nemáš čo učiť. Možno práve vtedy si sa mohol viac prinúčiť. Nikdy nevieš, kým si sa dal práve do reči. Aj keď vyzerá jak rovesník, môže byť povestný jak profík. A to roky. Sú to už roky a my ideme ďalej. Sú to už roky. Pýtaš sa, prečo sme takí, akí sme? Pretože roky. Chceš vedieť, odkiaľ sa čerpá tá sila? No to sú roky. Niečo sa začne, niečo skončí dookola stále. Po celé roky.